Hej, zdravíčko. Ale nie. Kone. Zase vy? No, som tu včera zavolil peňaženku. Asi. Neviem, nenašlo sa dačo? Tak pokiaľ viem, tak nie. Ale môžem sa aj opýtať upratovačiek, či náhodou niečo nenašli. Upratovačiek? Poznám upratovačky, hej? Aby dačo nepoťahali, dobre? Tak šup, utekaj, moja zlata. Ne, pozeraj na mňa, ty čo zasmeješ? Šmolko. Šmolko. Ako si vieš? Čo? Robila som si len svoju prácu. No tak si ju asi nerobila poriadne, keď si dala dobrý posudok nejakej feťačke. Už to nie je feťačka. Je to žena, v ktorej sa prebudili city k svojej dcére. Vilma, my sme jej mohli dať všetko. Tu nejde o peniaze. Stále je to jej matka. Veľmi dobre vieš, že ani ja nehovorím o peniazoch. Takže to vyklop, čo ti slúbila? 3%? Prestaň! Ja som neurobila žiadnu chybu. Vilma, urobila si obrovskú chybu a doplatí na toto dieťa. Vieš čo, urážaj ma, koľko len chceš, ale s takýmto prístupom ju nedostaneš. To je neuveriteľné. Ja som si myslela, že my sme kamošky, ale ja už s tebou v živote nechcem mať nič spoločné, pretože ty si jedna odporná, hnusná, zákerná špína. Aj ako povieš. A vy čo, sa nudíte? Nemáte čo robiť? Hej, si zajdi do nemocnice s nervami, ty. Prosím, to je dobré? Čo je?